Paríž, hlavné mesto Francúzska, je jedným z najznámejších a najnavštevovanejších miest na svete. Leží na rieke Seine v severnej časti krajiny a je centrom kultúry, módy, umenia a gastronómie. S počtom obyvateľov približne 2,1 milióna v samotnom meste a viac ako 12 miliónov v metropolitnej oblasti, Paríž je jedným z najväčších a najvýznamnejších miest Európy. História Paríža siaha až do staroveku, kedy bol založený keltským kmeňom Parisí okolo 3. storočia pred Kristom. Neskôr sa mesto stalo rímskou osadou známou ako Lutetia. V stredoveku sa Paríž vyvinul do významného centra učenosti, kultúry a obchodu. Počas storočí zažil mnoho historických udalostí, vrátane francúzskej revolúcie, ktorá výrazne ovplyvnila nielen Francúzsko, ale aj celý svet. Jedným z najikonickejších symbolov Paríža je Eiffelova väža, postavená v roku 1889 pri príležitosti Svetovej výstavy. Táto železná konštrukcia, navrhnutá Gustavom Eiffellom, je dnes nezameniteľnou súčasťou panorámy mesta. Ďalšou významnou pamiatkou je katedrála Notre Dame, majstrovské dielo gotickej architektúry, ktorá bola vážne poškodená požiarom v roku 2019, ale prebiehajú snahy o jej obnovu. Louvre je jedným z najväčších a najnavštevovanejších múzeí na svete. Uchováva množstvo umeleckých diel vrátane svetoznámej Monny Lisy od Leonarda da Vinciho. Vedľa Louvru sa nachádza Tuilerijská záhrada, ktorá je ideálnym miestom na oddych a prechádzky. Paríž je tiež známy svojimi bulvármi a ulicami, ako je napríklad Champs-Élysées, ktorá vedie od Arc de Triomphe až k Place de la Concorde. Táto ulica je plná luxusných obchodov, kaviarní a divadiel a je jedným z najznámejších bulvárov na svete. Jedným z centier intelektuálneho a umeleckého života v Paríži je štvrť Montmartre, známa svojimi umelcami, kaviarňami a bazilikou Sacré-Cœur, ktorá ponúka nádherný výhľad na celé mesto. Ďalšou významnou oblasťou je Latinská štvrť, kde sa nachádza množstvo univerzít, knižníc a historických budov, vrátane Sorbonny. Paríž je tiež mestom módy a luxusu. Každoročne sa tu koná Parížsky týždeň módy, ktorý priťahuje módnych návrhárov, modelky a milovníkov módy z celého sveta. Okrem toho sú tu luxusné butiky na uliciach ako Rue du Faubourg Saint-Honoré a Avenue Montaigne. Gastronómia v Paríži je svetoznáma. Mesto ponúka širokú škálu reštaurácií, od malých bistrov až po prestížne michelinské reštaurácie. Paríž je miestom, kde si môžete vychutnať tradičné francúzske jedlá ako croissanty, bagety, syry a vína. Paríž je nielen historické a kultúrne centrum, ale aj moderné mesto s rozvinutou infraštruktúrou, verejnou dopravou a mnohými parky a zelenými plochami. Každá návšteva tohto nádherného mesta ponúka nové objavy a nezabudnutelné zážitky. Táto kombinácia histórie, kultúry, módy a jedla robí z Paríža jedno z najfascinujúcejších miest na svete. Bez ohľadu na to, či ste tu na krátku návštevu alebo dlhodobý pobyt, Paríž vás vždy očarí svojím jedinečným šarmom a eleganciou.